Tak, Gordon. Keďže otec dostal novú prácu, tak budeme teraz bývať v tomto dome. V tomto novom meste. Všetci moji kamaráti sú ďaleko a ja som tu sám. Už si zvykol v novej škole? To nie je ako keď som bol s vami. Aj nám tu chýbaš, Dávid. Dnes na telocviku sme hrali futbal. Vôbec sa mi nechcelo. Párkrát mi prihrali, ale nemal som náladu, keď si tam nebol ty. Nebudem mu písať, že som nedal gól. Aj keď som mal veľkú šancu, keď mi prihral môj spolužiak Miro. My sme tiež hrali futbal. Vybehali sme sa a dokonca sme vyhrali na C-čkou. S tou triedou sme každý rok bojovali o prvenstvo. Teraz ja chodím do C-čky. Čo to je? S mamou sme si mysleli, že by ti nový počítač urobil radosť. Vieme, že si stále píšeš s kamarátmi z minulej školy. Jej, ďakujem. Nič to však nemení na tom, že chceme stretnúť už aj tvojich nových spolužiakov. No nechajme ho teraz s počítačom. Vidíš, ako je s ním zaujatý. No vidíš, Gordon. Nikto tu zas nie je. Určite sú niekde spolu von a zabávajú sa. Poď sa prebehnúť von s kamarátmi. Ja tu nikoho nemám. Tento náš rozhovor sa opakuje skoro každý deň. Dávid, nemôžeš celé dni sedieť iba za počítačom. Čakám na Marcela. Dohodlujme sa, že si budeme písať. Marcel sa určite išiel hrať s kamarátmi von. Možno hrajú hokej. Mama vie, že hokej je môj najobľúbenejší zimný šport. Možno má mama asi pravdu. Mne sa dnes nechce. Ostanem doma. Si tu? Áno, ahoj. Kde si tak dlho bol? Čakal som celý deň. Boli sme von, sankovali sme sa. Marcel donesol veľké sane, na ktoré sme si mohli sadnúť naraz traja. Bolo super. Ste boli teda všetci spolu? David. Kto to je? To ho asi nepoznám. Áno? To som ja, Miro, tvoj spolužiak. Jaj, ahoj. Som nevedel, že aj ty tu chodíš. Asi potrebuje niečo do školy. Zvyknem tu chodiť, keď prídem zo školy. Ale nie to som od teba chcel. Hrávaš hokej? No, áno. Zajtra hráme hokej proti starším chalanom a potrebovali sme niekoho šikovného, aby nám pomohol. Spomenul som si, ako dobre hráš futbal, tak snáď aj hokej zvládneš super. Oni sa zabávajú, aj keď nie som s nimi. Skúsim to teda aj ja bez nich. Dobre, prídem. Dávid, prišiel si. Ahojte. Dúfam, že zvíťazíme. To, že sú starší, neznamená, že sú šikovnejší.
No čo, drobci, hráme? Jasné. Tak poďme! 3, 2, 1, ideme! Prihraj! Joži, strieľaj na bránu. Tu som, voľný som. Nahraj, nahraj. Choď dopredu, dopredu! Vyhrali ste? Áno, 3-2. Dal som jeden gól. Ako sa máš? Super, práve som sa vrátil domov. Ahoj, Hosa. Bol si super. Zajtra dúfam, že prídeš von zas. Ideme sa korčulovať na jazero. Hosa, môj hokejový idol. Jasné, počkajte ma pred blokom. Prídem. Opäť bude zábava. Nič sa ti nestane, keď si oddychneš od môjho písania aspoň na jeden deň. Vieš, Gordon, mňa zajtra určite čaká pekný deň. S novými kamarátmi a novými zážitkami. Mám opäť skutočných priateľov.